Spoločenské centrum 3P v Lučenci oslávilo 20. výročie. Názov toho centra je 3P, čo znamená prijatie, pomoc a pravda. Čiže toto je vlastne taká základná filozofia našej služby. Prijať ľudí bez ohľadu na to, kto to je. Či je to Ukrajinec alebo Slovák, či je to veriaci alebo neveriaci, či je to mladý alebo starý, zamestnaný, nezamestnaný. A je to centrum, ktoré poskytuje svoje služby rôznym skupinám. Máme tu programy pre mamičky, klub mamičiek Nezábudka, už 20 rokov. Potom sú tu programy pre Dorast Point, potom sú tu programy pre mládež. Máme tu poradenské centrum hlavne pre odidencov z Ukrajiny. Pracujeme s autistickými deťmi, lepšie povedané s rodinami, ktoré majú deti s poruchou autistického spektra alebo iným zdravotným znevýhodnením. Takisto máme skupiny anonymných alkoholíkov, takže niekto, ktorý má problém s alkoholom, tak znovu je výborné, že môže sem prísť a má miesto, kde spolu s ďalšími sa zdieľajú. Ak sú to mladí ľudia, tak zase sú radi, že môžu spolu tráviť čas. Takže, alebo ak je to mamička, ktorá má dieťa na materskej do 3 rokov, tak zase to radi uvítajú, že majú priestor, kde môžu prísť. Ešte tiež pracujeme v projekte Housing First, čo je vlastne podporované bývanie. Centrum, v ktorom sa stretávajú rôzne skupiny ľudí, je jedným z mnohých projektov IN Network Slovakia. Táto organizácia funguje vo viacerých krajinách sveta, vo vyše 30 a jednou z nich je aj Slovensko a dokonca aj susedné Česko. Sa venujeme mnohým týmto aktivitám, ktoré sú založené hlavne na takej pomoci ľuďom, či už duchovnej, sociálnej, ale aj materiálnej v rámci projektov, ktoré vlastne táto organizácia naša slovenská rieši už dlhodobo. Ďalším projektom je Račková dolina, chata Komenského, ktorú prevádzkujeme. A takisto prevádzkujeme komunitné centrum v Cinobani, ktoré je zamerané hlavne pre Rómov. Čiže tá naša služba je trošku širšia, plus máme publikačnú činnosť, volá sa to Chlieb náš každodenný, čítanie na každý deň. Jeden z projektov je podpora detí v Ugande, adopcia na diaľku. Tam momentálne podporujeme 186 detí. Mne sa v Ugande veľmi páčilo a vlastne išla som tam spoločne s tímom z IN Network, ktorí podporujú deti v Afrike. A ja s mojou najlepšou priateľkou vlastne podporujeme už niekoľko rokov dieťa v Afrike a toto sa nám podarilo tam konečne vycestovať. Naše každodenné aktivity zahŕňali návštevu škôl, návštevu nemocníc, návštevu rodín, kedy sme nesli kozy, prasatá, rôzne financie, dary týmto rodinám, ktoré vlastne naozaj žijú v tých najchudobnejších podmienkach, aké si vieme možno predstaviť. Keby sa chcel niekto zapojiť, čo mu poradíš, ako sa môže? Tak určite môže navštíviť stránku IN Network a vlastne tam sú všetky potrebné informácie, ktoré potrebuje na to, aby sa dozvedel o tom, ako podporovať dieťa takto v Afrike a potom za ním následne aj vycestovať, ak by mal tú túžbu. Spoločenské centrum znamená pre mnohých akýsi domov, do ktorého sa s radosťou vracajú. Mládež sa stretáva väčšinou v sobotu večer a komunitné centrum, ktoré tu funguje, povedzme od rána od 8. do 4. A keď sú to napríklad dorastenci, no tak tí sa stretávajú v piatok o 5:30, alkoholici štvrtok o 4:00. Takže veľmi to závisí od tej cieľovej skupiny. Mamičky, tieto majú otvorené od 9:00 do 1:00 do obedu. V čase, keď ich možno staršie deti sú v škôlke alebo v škole. Pre televíziu Florena, Jana Cerovská.